to ako robíš doma? Nemám spoločný profil na sociálnych sieťach s mojou manželkou, ale viem, že tebe sociálnu sieť spravuje tvoj manžel. Takže... Tak v spolupráci, lebo ja som taká lava, že ja keby som tam mala niečo ťuknúť, ja vždy napíšem toto, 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 toto a už to vťuknutie tam urobí on, lebo ja inak by som mala hneď tam nejakých hekerov, alebo hneď by som nejaké blbosti tam... Ty si kedysi mávala aj vodotlač cez tvár. Áno, mávala som vodotlač... Ja, ty ma sleduješ, no, to sa mi páči. Ale Monika, ale... veď... Mávala som vodotlač z takého dôvodu, že som nechcela, aby to preberali novinári. Ja s manželom som sa nerozišla, ja som ale sa na spoločné výlety chodíme. A... Autom. A to je fajn, nie? I keď môže byť, vieš, že sa to tam nahustí, tá atmosféra, že... Aha, to je s deťmi, to je iné. No, ale keď chceš ísť s partnerom, že len tak osamieť a dvaja v tom aute a brázdiť... To je príjemné. Tie cesty, tak... Tak toto my robíme. A sme celkom utužení. No,